Mestský cintorín v Novom meste nad Váhom eviduje niekoľko desiatok opustených hrobov. Ide o miesta posledného odpočinku, ktoré sú staré i viac ako 100 rokov. Radia sa však medzi ne i novšie hroby, a to v prípade, ak za ne rodina neplatí stanovené poplatky. Na novomestskom cintoríne sa nachádza približne 130 hrobov, ktoré buď upadli do zabudnutia, alebo o ne rodina nejaví záujem a neplatí za hrobové miesto. Tieto hroby sme označili minulý rok. Sú označené v súlade s zákonom 131 z roku 2010. Jedná sa hlavne o hroby, o ktorých nie je vôbec evidencia. Podľa tohto zákona musia byť tieto hroby 3 roky označené, potom následne rok sa musí zdemontovať ten náhrobný kameň alebo čo je, a ten sa musí rok uchovávať a potom je majetkom štátu. Za opustený hrob sa považuje taký, z ktorého nie je zrejme, kto je jeho opatrovateľ, respektíve nie je evidencia ohľadom tohto hrobu vedená. Tuto v Novom meste sa jedná hlavne o hroby, väčšinou čo to vyzerá, to sú detské hroby. Ale sú to hroby, ktoré sú z predchádzajúcich rokov, ktoré sú kvázi, ja neviem, 20-30 rokov, o ktorých vôbec nie je evidované v zošite, len je tam ako zrejme, že je tam rám. Veľa týchto hrobov nemá ani náhrobný kameň, čiže nie je možné dopatrať sa po týchto ľuďoch. Iná situácia nastáva pri hroboch, za ktoré nie sú zaplatené poplatky. Tam tá lehota je trošku iná. Podľa paragrafu 7 tohto zákona je tuto ročná lehota, kde sa vypovie zmluva, tam potom tento náhrobný kameň sa zdemontuje, teda pokiaľ ho rodina na výzvu nezdemontuje, a tento sa potom uchováva znova a potom sa odovzdáva ako majetok štátu. V prípade, že by sa k opusteným hrobom počas 3 rokov prihlásil niekto z rodinných príslušníkov, uzatvorí sa s ním nájomná zmluva. Do nezaplatených hrobových miest sa môže ďalej pochovávať len so súhlasom kompetentnej osoby. Tam musí byť písomné zrieknutie sa, že po dobe skončenia platnosti nájomnej zmluvy môžeme tento hrob ponúknuť, ale vyžadujeme písomný súhlas toho vlastníka, respektíve opatrovateľa hrobu, ktorý má uzavretú nájomnú zmluvu. Pozostatky však musia zostať na pôvodnom mieste. Ostávajú tou formou, že sa vždycky na spodu hrobového miesta urobí malý priestor, kde sa to uloží a prikryje sa zeminou. Ľudia však pochovávajú svojich blízkych radšej do nových hrobov, no nájdu sa aj takí, ktorí prejavia záujem o opustené hrobové miesta. Občas sa objaví takéto miesto, ale tých voľných hrobových miest máme momentálne možno nejakých 12. Ľudia podpísali zmluvu, že ukončením platnosti zmluvy, teda ukončením poplatku, sa zriekajú tohto hrobu, ale tam musíme čakať. Čiže môžeme ho ponúknuť až po skončení tejto doby. Potešujúcou správou je, že v porovnaní s minulosťou, kedy evidovali až 2500 nezaplatených hrobových miest, sa tento počet výrazne znížil. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.